Čaute mravce, tu je Lisaurus a teraz ideme hrať tú najhoršiu hru Five Nights at Freddy's. Pardon, že som sa musela kúkať na ten monitor, ale fakt si neviem zapamätať názov tejto hry a strašne sa toho bojím. A hrám to prvýkrát sama, takže žiadne komenty, že je to úplne hnusné. Proste sledujte a Dobre, tak neviem dobre po anglicky, takže toto si nebudem prekladať. Už to začína. Takže svetla blikajú. Príšerky sú na svojom mieste. Chvála Bohu. A no, konečne niekto zadvihol ten telefón. Dobre, takže prvá noc, že vraj by nemala byť taká hrozná, ako si myslím ja, ale podľa mňa je hrozná. Keby som mohla... No, proste. Všetci sú na svojich miestach. To som fakt spokojná. Dneska si zahrám iba prvú časť, lebo... No, prvú noc. Možno vyskúšam aj druhú, ale fakt sa bojím tejto hry. Lebo doteraz som to hrávala iba s bratom. Tak... uvidí sa. No, hrával to iba môj brat. Ale tohoto sa najviac bojím, že oni budú tak strašne blízko pri mne stať. Bože. Som iba ja taká vystresovaná z tejto hry. Viem, že tuto mi je ukázané, že tam mi musí stačiť tá elektrina proste. Ale bojím sa. Dobre, už nebudem hovoriť o to. Proste prvá noc má byť vraj pokojná, aj keď tomu neverím, asi tak lepšie povedané. Hlavne sa kúkam na týchto troch. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up, they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day. Prepáčte, že sa s vami teraz nerozprávam, ale fakt sa teraz iba toto sledujem. Takže prepáčte. Asi tak lepšie povedané. Oh my god, ja sa bojím teraz. On tam bol. Ale prečo však... Bože, ešte len je 1 hodina ráno. A ja už mám také obavy, ja sa strašne bojím. Brat mi povedal, že neviem mu toto zdemolovať, keby som sa náhodou zlakla. Dobre, takže viem, že v kuchyni som ho videla. To je blízko mňa. Keď neprejdem fakt ani túto prvú noc, tak ja už neviem, čo spravím. Už mám iba 64%, to je fakt... Oh bože. Dobre, že aspoň tie dvere môžem potom zavrieť, keby náhodou. Ale stal tu... Tak ja neviem. Ja sa fakt bojím, že keď sa... Nebude asi vadiť, keď si zahrám iba prvú noc. Asi. Asi ten strach môžete vo mne vidieť, ale fakt. To je hnusné. Po
potom sa môžem brata opýtať. Vy to určite poznáte, tento príbeh tohoto, že čo sa tu stalo, ale ja viem iba z toho fakt kúštičok, že vraj toto sú iba nejaké halucinácie. To viem z tohoto celého, ináč to je všetko. Fakt sa bojím. A to je. Oh my god. Dobre. On tu ešte stále stojí. No, však on odtiaľ odišiel. Nemôže mať celú dobu zatvorené dvere iba? Dobre, sú 3 hodiny ráno. Ešte si musíme počkať 3 hodinky. Vypni sa. Bože, on sa pohol. Prepáčte, ja sa fakt bojím. Myslíte si, že ma to vystraší hneď prvú noc? Dobre, pohol sa dozadu. Nepoznám ich mená, ale zdá sa mi, že toto, čo tu čaká, je Freddy. On tu není. Už odišiel aj... Tu máme zajaca. Bože môj. Ešte hodinku. No. Bože. Bože. Dobre, toto by asi stačilo, lebo som sa fakt tejto hry zlakla. Som si nemyslela, že hneď prvú noc ma to takto vystraší. No, dobre teda, aspoň, že som to prežila. Trošku som sa iba Nie iba trošku. Chápem, že som tu stresovala celú dobu, prosím ťa, prosím vás za to, aby ste nepísali nejaké trapné komenty, že ty to nevieš hrať a takto. Ja sa to musím ešte doučiť. A prvýkrát som to hrala, to je fakt bombové, takže fuj, až doteraz mám zimomriavky. No dobre, takže to bude koniec, zlúči sa s vami Saurus a čaute!